Absolútnou novinkou v oblasti fyzikálnej medicíny posledných rokov je HIL terapia. Expertom sa podarilo vyvinúť laserový impuls, ktorý má vysokú frekvenciu a pritom nemá žiadne vedľajšie účinky sprevádzajúceho tepelným efektom. V tomto kontexte sa dá terapeuticky HIL terapia využiť pre tlmenie bolestí, športové zranenia, natiahnuté svaly, myofasciálne syndrómy na dolných a horných končatinách, zápaly kĺbov, artrózy kĺbov, opotrebovania a preťaženia mäkkého tkaniva a pre regeneračné procesy, čím sa reštartuje schopnosť organizmu hojacích procesov. Pri HIL terapii používame špeciálny prístroj a rôzne druhy sond, ktoré podľa jednotlivých parametrov terapeut prispôsobí pre každého pacienta a pre jeho diagnózu. Terapeutický efekt HIL terapie sa dostavuje rýchlo a účinky tejto terapie sú dlhodobé.